Ja zavolám farovi, nech to zhasne, lebo ho preložím. Áno, tam jezuiti búchajú, tam zasa františkáni. Ale to je bohatá fara, tak tí majú pustené. Ja ráno o 5. hovorím, raz dobre, sa kráte, otnem ti tie zvony. Tí o 5. ráno začínajú vyzváňať už, tak to je... Robert Bezák sa vymýkal v tom, že ľudia z neho cítili, že to, čo hovorí, aj naozaj žije. Bol to pre nás šok, z ktorého sa nevieme celkom doteraz spamätať. Na Slovensku nikdy nikoho nikto neodvolal. Bol odvolaný aj preto, že prekážal aj samotným slovenským biskupom. A to je to najsmutnejšie na celej kauze. Podľa mňa im prekážal, pretože ich prevyšoval. Prídem medzi vás za chvíľačku, budeme spolu. Neučekajte tak rýchlo. Keď nás takto už chcú tí reholníci poctiť, a ja tiež patrím s ním. Takže nech sa páči. Nech sa páči. Čiže prvé dojmy? Poďme. Tak potom poďme sem. Dobre, poďme sem, lebo tu je teplejšie. Keďže tu nebolo nič v podstate, lebo to bola vojenská kasáreň, tak sme to museli troška prebudovať, ale ja už som nechcel nejaké barokové zariadenia, nábytky. Ja už som chcel troška také pohodlnejšie, už také príjemnejšie, už moderné. Tak som poprosil tých mojich všetkých kolegov, že aby to bolo snáď trocha také už. Aj keď sme zachovali niektoré prvky, vidíte ten luster, je taký starodávny, alebo teda taký barokizujúci, ale už priestory, ktoré tu máme, sú už skoro moderné. Odtiaľ to aj dobre vidieť na mesto, takže môžem sa vždy aj potom popozerať, aj keď pri tej súčasnom mraze veľmi nevidieť, ale odtiaľ to vlastne vidieť potom aj celé mesto. Takže môžem sa potešiť pohľadom na Trnavu. Môžem poslať požehnanie také tiché urbie do Horby. Lebo sa hovorí, že Trnava je malý Rím. Moji spolupracovníci, ďalší spolupracovníci a sestrička neuteká, sestrička Blanka, ktorá je u generálneho vikára. No, takže toto je priestor vlastne, je priestor kancelára. On zbiera všetky takéto vážne, veľké doklady, ktoré sa týkajú celej diecézy. No a keď už príde nejaká veľká návšteva, taká veľká návšteva, keď príde, tak akú už aj tu je. A vie tá návšteva, že čo sa deje? No, musíte už. Pozdravujte, pán dekan. Pozdravujte. To je pán Gajarský Tomáš, ktorý sa hlásil do seminára. Tak sme sa prišli pozrieť. Sávime si teda. Prvý moment iste bol z tej obrovskej budovy. To by človek asi musel do nej vstúpiť, aby pochodil po všetkých tých priestoroch, po tých veľkých chodbách. A hlavne večer, v noci, keď už tu takmer nikoho nebolo, všetci pracovníci odišli, tak možno aj s takým určitým napätím, že čo sa tu koho tu môžem stretnúť. No, však chvála Bohu, som nikoho nestretol. Takže skorej ten prvý dojem bol z nejakej enormnej veľkosti. Ja som v takom preslede nevyrástol. Vyrástal som v podstate v tých klasických našich činžákoch, nejakých 80 metrov štvorcových, ale táto budova má niekoľko tisíc metrov štvorcových. Tak som sa cítil taký stratený. Môže to byť taký prvý vnem bol, že som stratený. A už sa nachádzam. Náš pán kuchár. A to nás skôr inšpirovalo, že aj keď takto bola pripravená tá kuchyňa, vlastne pripravovala jedlo len pre arcibiskupa a jeho najbližších spolupracovníkov. To bolo 5-6 porcií. Ja som sa vás jednom zeptal, jestli môžu... Co má pán arcibiskup nejradšie? Tak všetko zje. Áno. A neviem, čo je jeho špecialita. Meso. Štejky. Tak to všetko ešte len čakáme, lebo sa aj rozbieha. Takže tu máme našich majstrov, tešíme sa, výborní chlapci, šikovní. No odtiaľ to potom, už to jedálne, by sme sa hýbali, teraz kuchyne do jedálne, ale musíme ísť okolo, lebo sme nedochnú. Troška vás musím, chlapci, vyrušiť, lebo máme tu Českú televíziu, tak aby videli, aké sme usilovní. Toto má byť teda jedálne. Nie, vy pokojne pracujte.
sú to priestory, ktoré v podstate sú súčasťou úradu, ale nevyužívajú sa nejako. Ja by som bol rád, keby ľudia aspoň na tento kúsok sem mohli vstúpiť. Dokonca budú vidieť aj sem do kvadrúmu, ktorý tu máme, budovu z tejto strany. Tu mienime mať také si tiež priestor, aby tu mohli si kávičku vypiť. To je naša provizorná jedáleň teraz. Pretože pripravujeme väčšiu jedáleň, takže teraz máme takú rodinnú jedáleň medzi spismi kuriálnymi. Nech sa páči, Jozef, sadni si aj ty, ako môžeš tuto oproti mne. To necháme ešte sekretárovi. Máme, vidíte, mladých kuchárov, ktorí sa o nás starajú. Ďakujeme pekne. A dneska máme gulášik. Čo máme dneska vlastne? Guláš a jablkové pite. No tak, aby vedeli aj naši priatelia, že čo. Ja sa priznám, že ja mám dosť rád štiplave. Keďže som zároveň aj biskupom pre maďarské hovoriacich veriacich, tak to je čipeš, je štiplavý. Tak ja mám rád troška, nie je to také štiplavé. OK. Klobúk som si mohol zobrať, nie radšej, ale či... No, teraz to bude pomaličky 2,5 roka, lebo ja som prišiel v júni, teda 6. mesiac, v roku 2009. Máme január 2012, tak... Priatelia, asi bolo také skorej zvedavé, lebo... Aj som dosť narastol, ako detrianci až nariastol, to je také dobré slovenské slovo. To sa ma prezývali Janošik, no zase ale nie som, až taký zbojník hadal. A nejako sa neočakával snáď príchod úplne iného cudzieho kňaza z iného priestoru. Takže to prvé možno bola taká zvedavosť, že čo to bude teda za nového arcibiskupa. Príprava na naše narodenie trvá 9 mesiacov, tak ako pomaličky rastieme v lone svojich matiek. Keď prídeme na tento svet, príde veľká skupina našich blízkych. Ako to, že po narodení Ježiša Krista, po všetkom tej príprave, stáročnej príprave od Abraháma cez Jakuba a ďalších Dávida, nebudem aj spomínať, príde chvíľa, keď sa narodí konečne dieťa, príde Boží syn a dvaja v chráme. To je varujúce. Tí mladí, myslím, že nemajú problém pochopiť, čo prišlo. To nemajú problém. Trošičku my starší, už ja to tak tiež tak poviem už za seba, potrebujeme viac toho času na spracovanie toho celého sebe. Ak sme sa naučili žiť nejako z tej minulosti, tak tá nemôže byť až tak silná, že neposilne si ďalej. Aj zajtra bude deň a nemôže byť len ten deň, že bol ako včera. Lebo niekedy tak troška prípada, že každá novota mala zaboleť. Ale nie, ona nezaboli, ona rozšíri, ona umožní vás nadýchnúť sa viac. Je to skutočne ako láska. Keď sa posuniete o kúsok ďalej v tom poznaní, malé deti milujú ako malé deti. Ja myslím, že skutočná láska začína až v dospelosti. To nechcem povedať, že by som chcel milovať len ako malý chlapček. To roztvorenie sa, aj to telesné roztvorenie sa pre lásku je o mnoho podstatnejšie, ako keď miluje 5-ročný chlapček alebo dievčatko svojich rodičov. A toto chcem priniesť. No, nie vždy to je ako správne pochopené, keby bol strach, že čo to má znamenať. Ale ja som presvedčený, že v tej dobrej viere, ktorú ponúkam, že tí, ktorí to majú pochopiť, to pochopia. Tak troška aj o to aj ide. Každého presvedčiť nemôžem. Kristus to už bol niekto. A každého nepresvedčil. Verím, že mi bude daná doba tiež, aby som to mohol, lebo cítim sám, že to nie je otázka 2-3 rokov. To je beh na veľmi dlhú vzdialenosť. A keď raz ako 75-ročný pán skončím, dúfam, že tú diecezu nechám práve v takýchto nových kondíciách pre toho, kto príde, ktorý bude iste ešte o mnohých veciach ešte o mnoho ďalej ako ja. Poďte, tam vás už čakajú reholníci, už reholníci, vítajte. Nedolievajte, lebo čakajú na víno, len sa boja. Je to prvý reholník, ktorý je biskupom na Slovensku a okrem toho teda prináša taký nový pohľad na spravovanie diecézy, ktorý je značne odlišný od tých ostatných biskupov a zdá sa mi, že v tomto je jeho výnimočnosť. A vy ste ktoré s tými bielými hlavami? Vy ste pre Montreň? Zajímavé, sestry sú také pravičiarky, všetko je doprava jedu, ale pritom sestričky sú fajn. Musím povedať, že bez nich by to nešlo. Akokoľvek my chlapi chceli byť samostatné cirkvi, je dobré, že ich máme. Myslíte, že ta cirkev by sa bez tých sestričiek zhroutila?
Asi áno. To je ako o ženách vôbec. My chlapi sme takí machri, ale keď už príde na lámanie chleba, je dobré, že sú pri nás aj tie naše mami, aj tie naše sestry. Každý vlastník, naozaj tam. Mám ho vie, čo robí, keď hovorí, že muž by bol sám, keď bol len mužom. Vidno, že má niečo prežité za sebou a môže aj z toho dávať druhým. Možno viacej rozumie. Aj ľuďom, aj za svetinom osobám. Má mladého ducha, aj sám rád spieva. Vie sa priblížiť aj k tým mladým. Dokonca sa zaujíma u nás. Je dobre niekedy ísť aj proti prúdu, alebo ísť tak, ako človek cíti, že ísť má. A myslím si, že on ide tak, ako cíti, že ísť má. Takže myslím, že Pán Boh mi pomáha. Rozličné sú tu. Krížové sestry. Premonštrátky, Vincentky, no. Ja to niekedy nepoznám ani, lebo sa priznám, že oni sa tak rozlišujú po tých čapičiek všelijakých, ktoré majú, ale postupne sa to učím, bo pre mňa to je ako všeobecne poviem, že reholná sestra. A to nestačí. Žijeme na Slovensku také obdobie, kedy vlastne je generačná výmena biskupov. Prichádza nová generácia. Samozrejme, má iné skúsenosti, mohol zažiť svet už aj v tej slobode. A myslím si, že to je to, že čo mu pomohlo mať oveľa širší rozhľad. A myslím si, že aj vie povedať ľuďom veci jazykom, ktorým oni rozumejú. Mali ovečky dolu dolí.